No papaj. Papaj, nechceš papať? No ukáž niečo, vyskúšame, či budeš papať. No vyskúšame takéto zázračné granulky, ktoré sú z lisovaného hrozna bez šupiek. Dáme jej tam a uvidíme, či bude papať. A papáme. Psík, čo nechce už niekoľko dní papať, zrazu papá. Dobre, tak ostáva to tu. Dobre, až zajtra príde pomáhať. Takže kto má z víkend s Ondrom, kto vie? A papka. To je dobrotka, čo? No, takto vyzerá psík, ktorý má anorexiu a nechce papať.